Lekcia 109. Odpočívam v Bohu. Hej. Jedna z najkrajších lekcií a je to práve v tom tichu, keď sa naučíme pustiť alebo odpustiť celý ten myšlienkový systém, ktorý sme si spravili namiesto toho, aby sme sa stále nachádzali v tom, čo sa volá ako byť doma, byť v sebe, byť v Bohu. Lebo ak nás Boh stvoril presne taký, jak je Boh, tak v sebe môžeme nájsť to, ktoré je to isté, ako čo Boh stvoril. A nie toto, čo sme si my odvodili, hej, my sa strátili v takej malinkej čiastke. My sme ani není, že to ani není ego, ale ako keby v egu. Taká malá čiastočka, ktorá sa zdála veľmi osvietená, sa osamotila, osamostatnila a strátila spojenie s tým všetkým, čo je. Takže návrat sa sám k sebe je naučiť sa odpočívať v Bohu. Dnes žiadame odpočinok a kľud, neotrasený zdaniami sveta. Žiadame o mier a kľud uprostred zmetku zrodeného zo stretávajúcich sa snov. Žiadame o bezpečie a šťastie. I keď sa zdá, že vidíme nebezpečenstvo a smutok, dnešná myšlienka odpovie na naše prosby tým, o čo žiadame. Takže to je tá správna modlitba, alebo to práva modlitba, hej. Je málo kedy tie slova, aj keď tie slova nám napomôžu trošku sa nasmerovať a koncentrovať, hej, že sa zameráme na jednu vec a iba na jednu vec a nič iné, hej. Nadovšetko chcem vidieť, nadovšetko sa chcem spojiť s tým všetkým, čo naozaj je v skutočnosti, hej. Takže keďže žiadame o tento odpočinok, to nie je len to, že použijeme tie slova, hej, ale vlastne tá práva modlitba je vždy tá modlitba srdca. Hej. Čiže je to tá taká hlboká túžba. Hej. Čo je to slovo túžba? Hej. To je pocit. Ani nejde o to, že o čo túžime, ale že aktivujeme v sebe to, čo je túžba. Ten aj v sebe tú kvalitu, alebo ten magnetický pól, ktorý nám káže namiesto toho malinkého ega, čo si vytvoril tento separátny svet, ďaleko, ďaleko od Boha, napojíme na tú túžbu zjednotenia sa, odpočívať v tom zjednotení si na chvíľku, aj predstav, že si jedno s Bohom a nič iné neexistuje. Či sa zastavíme, vypneme všetky tieto myšlienky tohto sveta, aj neboj sa, nestratíš ich, dáme ich na bok, odpustíme ich, pustíme ich, hej. Nebudeme sa zaoberať ničím. Neriešime nič a jemne prichádzame jednoducho naspäť.
Hej. Ako keď si predstav, že si odišiel z rája, odišla z rája a si povedala, hej, tu je to teda pekné peklo, poďme náspäť do toho rája. Hej. Ten ráj je tu a teraz, v tomto momente, keď opustíme alebo odpustíme to, čo vlastne ani neexistuje. Hej. To, čo sme zamenili, hej, jednoducho si odpustíme, že sme to zamenili a požiadame o kľud a odpočinok, hlboký, hlboký odpočinok, že celý náš nervový systém sa úplne uvoľní. Všetko a telo, naše telo sa jednoducho odpustí, hej, pustí sa k takému prirodzenému toku, aké naozaj je, hej. Odpočívam Bohu. Táto myšlienka ti prinesie oddych a pokoj, mier a kľud, bezpečie a šťastie, ktoré hľadáš. Odpočívam v Bohu. Hej. Kde odpočívaš? Bohu. Čo robíš? Odpočívam. Ja. Táto myšlienka má moc prebudiť pravdu, ktorá v tebe drieme. A jej vízia vidí sa zdaním tú istú pravdu v každom a vo všetkom, čo existuje. Tu je koniec utrpenia celého sveta a každého, kto kedy našiel, ešte príde, aby tu na chvíľu zotrval. Tu je myšlienka, v ktorej je Syn Boží znova zrodený, aby poznal sám seba. Hej. Čiže to osvietenie, hej, je len taká pamiatka, že sa rozpamätáme na to, čo je pravda. Odpočívam Bohu. Táto myšlienka ťa celkom neotrásaného prevedie burkami a svarmi za utrpenia, bolesť, stratu a smrť a smerom k istote Boha. Neexistuje utrpenie, ktoré by neuzdravila. Neexistuje problém, ktorý by nevyriešila. Pred tebou, kto odpočívaš Bohu, sa každé zdanie zmení na pravdu. Dnešok je dňom mieru. Odpočívaš Bohu a zatiaľ, čo je svet trány výkrycom nenávisti, tvoj odpočinok zostáva celkom nerušený. Hej. Čiže neriešiť, všetko pustiť k vode, všetko, úplne všetko, naše predstavy o tom, čo sme, o našom tele, o našich vzťahoch, všetko ako celok, jednoducho pustiť a byť prázdny, nerušený. Hej. Tebe patrí odpočinok pravdy. Zdania sa ti nemôžu vnúcovať. Voláš všetkých, aby sa k tvojmu odpočinku pripojili a oni započujú a prídu, pretože odpočívaš Bohu.
nezapočujú iný hlas než tvoj, lebo ty si dal svoj hlas Bohu a teraz v ňom odpočívaš a neháváš hovoriť skrz seba. Tak si na chvíľku predstav, že celý svet vypol, započul tvoj hlas, v ktorom ho voláš, aby sa pripojil k tebe v plnom odpustení všetkého, čo sa kedy udialo, alebo deje, alebo sa premieta do budúcnosti, založené na minulosti. A všetci sme v jednom hlbokom prepojení v tej Božej jednote a neopísateľnom kľude. Nezapočujú iný hlas než tvoj, lebo ty si dal svoj hlas Bohu a teraz v ňom odpočívaš a nechávaš ho hovoriť skrz teba. Hej. Čiže hľadáme myšlienky, ktoré nepochádzajú z hlavy, ktoré nepochádzajú z minulosti. Predstav, že Boh stále tvorí a stvorenie je stále, stále. A keď sme sa oddelili od toho stvorenia, tak sme ako keby zostali v niečom, čo už nie je. A Boh sa rozvíja, láska sa stále rozvíja. Hej. A my sme sa oddelili od toho rozvíjania. Teraz sa vlastne navrátime, že aha, na chvíľu som sa vypol. Hej. A teraz ti príde taký download. Hej. Ti príde informácia úplne iného charakteru, ako tie malé myšlienky, ktorými sme sa obklopili a vytvorili si svet týchto malých limitovaných a oddelených myšlienok. Hej. V ňom nemáš žiadne starosti, obavy, ťažkosti, úzkosť, bolesť, strach z budúcnosti a sklamanie z minulosti. Odpočívaš tam, kde čas neexistuje. Zatiaľ čas plynie mimo teba, bo tvoj kľud sa nikdy nemôže žiadnym spôsobom zmeniť. Dnes odpočívaš. Zatvor oči a ponor sa do kľudu. Tieto chvíle kľudu a oddychu by tvoju mysel mali uistiť, že všetky jej šialené fantázie boli len horúčkovité sny, ktoré odišli. Dovol svoje mysli byť v kľude a s poďakovaním príjmi jej uzdravenie. Teraz, keď spočívaš Bohu, sny plné strachu už neprídu. Venuj dnes čas tomu, aby si unikol snom a našiel mier. Dnes každú hodinu
keď budeš odpočívať, unavená mysel náhle zaraduje, vták s polamanými krídlami sa rozospievá a dávno vyschnutá bystrina začne znovu tiec. Svet sa znova zrodí vždy, keď spočinieš a každú hodinu si spomenieš, že si prišiel preto, aby si priniesol Boží mier do sveta, aby mohol odpočívať spolu s tebou. Hej. Keďže tento svet je vlastne takým našim vlastným výrobkom, keď si chvíľku myslíme, že sme niekde vošli do niečoho, čo tu už bolo, hej, a teraz sme nejakými otrokmi toho, tejto konštrukcie, tohto stavu sveta, ale je to vlastne naopak, my sme si ho vytvorili sami, hej. A keďže sme si ho vytvorili sami, tak ho môžeme aj odčiniť, lebo svet sú vlastne len naše vlastné predstavy o tom, čo si myslíme, že vidíme. Takže namiesto, čo sme spravili, to nemusíme analyzovať, prečo a čo, len to nehať. A nehať ako rieka, hej, že to necháme pustiť všetko dole prúdom. Tá mysel sa nám prečistí, odpustí a otvorí, aby sme mohli prijať to, čo je teraz. Ale nie to, čo je teraz v čase, ale čo je teraz v celku. Hej. Lebo teraz je vlastne predtým a potom, ako bol čas. Hej. Boh nie je v čase a priestore, v ktorom si myslíme, že je tu a teraz. Tu a teraz je vlastne predtým, než sme si vymysleli čas a než sme si vymysleli tento priestor, kde tam môžu byť dvaja, hej. Ty a niekto druhý. Takže to je to práve prebudenie, nie je v tomto svete. Je to tá spomienka toho, čo vždycky bolo aj bude na veky. A nie je to tu a teraz v tomto momente, ako sa pozeráme cez tieto oči, ale tu a teraz, ktoré je stále. Teraz. Teraz. Stále. To konštanta, není to zadelené do nejakých fragmentov alebo segmentov času, hej. Svet sa znovu zrodí vždy, keď spočinieš a každú hodinu si spomenieš, že si prišiel preto, aby si priniesol Boží mier do sveta, aby mohol odpočívať spolu s tebou. Takže dnes, každých 5 minút tvojho dnešného odpočinku je svet bližšie k prebudeniu. Keď odpočinok bude to jediné, čo existuje, sa približuje všetkým unaveným, vyčerpaným mysliam, ktoré sú teraz príliš unavené, než by mohli kráčať po svojej ceste samé. Takže odpočívame dnes v Božom mieri. Ty a ja spolu a teraz voláme našich bratov a sestry, aby odpočinku dospeli spolu s nami. Dnes budeme verní tomu,
čomu veríme, na nikoho nezabudneme, všetkých privedieme do nekonečného kruhu svojho mieru. Otvorme dvere chrámu a dovolme všetkým z celého sveta, z blízka i z ďaleka, svojim vzdialeným bratom, sestrám a všetkým svojim blízkym priateľom, aby prišli a pozveme ich, aby sa vstúpili a odpočívali s nami. Hej, tá idea, že tam je nejaký svet mimo nás, je len v našej hlave. Nikde inde neexistuje. Hej? Preto všetky tie figurky, ktoré nám hrajú to divadlo v hlave, tie predstavy, čo ľudia robia, jak myslia, jak sa obliekajú, aký sú, aké majú vyznanie, to všetko len v nás. Hej? A jedine v nás sa to dá zmeniť. Tak si zober jedného človeka a normálne si ho zmeň. Hej? To je to prebudenie sa, že zrazu vidíme v tom druhom Krista. Hej? To je veľmi jednoduché. Buď vidíme Krista, alebo niečo iné. Keď vidíme niečo iné, tak vidíme a robíme svet. Hej? Tak si zavri oči, vstup do toho kľudu Božieho. Ukludnime sa a prestaneme projektovať a vysielať tieto predstavy o ľuďoch takých a takých. Ale vlastne si uvedomíme, že všetko je v nás, že my si dokážeme premeniť svet na iný. Tým pádom prestaneme projektovať strach na druhých a potom sa prestaneme brániť. Hej? Nájdeme sa v kľude. Ako hovorí v tej 23-ke, že iba jediný únik je z tohto sveta, ak sa zbavíme útočných myšlienok. A tie útočné myšlienky sú všetky, ale úplne všetky záležené len na strachu. Hej. A ten strach je v nás. Hej. A hneď na to nám dá lekciu 26, kde hovorí, hej, pozri sa na svoje strachy, lebo keď sa ne nepozrieš, tak v tebe zostanú, tak sa v tebe udržia. Hej. Takže buď si v Bohu, a keď si nie v Bohu, tak je to isté, že máš strach z niečoho, hej. Tak namiesto toho, aby sme sa zbavili toho strachu a išli k Bohu, zostaneme v tom strachu, aby sme videli, že čím je. Hej. Bo keď ho neuvidíme, tak si budeme stále projektovať nejaké predstavy. Že nábehneme na 26, hej. Pozrieme sa, že čo nás trápi. Hej, pozrieme sa, aký máme strach z toho, čo nás trápi. A uvedomíme si, že všetky tie strachy, ktoré nám sa nám vynoria, sú vlastne útokom proti nám. Hej, ten útok neznesieme, projektujeme ho na mimo a zaludníme svet ľuďmi, hej, ktorých sa potom musíme strániť alebo si dávať pred nimi pozor. Hej. Tak si predstav, že toto prestane existovať. Si v kľude a vidíš v každom aj Krista. Všetko je odpustené, všetko je pustené tou riekou a ty prichádzaš späť až do zdroja tej rieky, hej, kde vyviera ten čistý prameň, nepoškvrnený ničím. To je práve to, že sa odpustíme, tá očistca je vlastne to, že sa očistíme od všetkých tých starých nešvárov,
ktoré tom batúšku nosíme, hej. Ideme hore, hore a dole, stále ideme s tým batúškom, hej, až nakoniec zistíme, že nám není na nič. Hej. Takže tak, že ako odpočívame v tom miery Božom, hej, kľudný a bez strachu, hej, zrazu každý brat si príde k nám odpočinúť, hej, a tiež nám ponúknú tento odpočinok. Že tu sa stretávame, začneme ty a ja, hej, lebo si čo, navzájom veríme, hej. Keby som ti neveril, tak ja som na kríži. Hm? Ja viem, kto si. Ja viem, kto si. A keď si spomeniem, že kto si, tak sa usmejem. Hm? To nemá nič spoločné s tým, čo sme vyštudovali, alebo čo si myslíme, že vieme, alebo čo si myslíme, že máme, alebo ako máme pozíciu. Nič. Hej? Si buď Kristus, alebo robíme svet plný chorôb, starostí, nakoniec smrti, hej. Takže príjeme do tohto miesta, kde sa stretneme ako jedno, hej. Tu spoločne odpočinieme. Lebo tak bude náš odpočinok úplný. A to, čo dnes dávame, hej, tento mier, tento kľud, je už v nás, hej. Čas nie je strážcom toho, čo dnes dávame. Dávame tým, čo sa ešte nenarodili, i tým, ktorí zomreli. Každej myšlienke Božej mysli, ktoré boli tieto myšlienky zrodené a v ktorej odpočívajú. Pripomenieme im ich miesto odpočinku vždy, keď si povieme: odpočívam v Bohu. Tak ak môžeš, tak vypni všetko. Pusti všetko staré dolu vodou a nechaj sa viesť k zdroju, čistému prameniu bytia, ktorý v tebe vyviera teraz v tomto momente. Toho čistého prameňa, kde nie je nič, čo sa treba báť, kde nie je nič poškvrnené, kde neexistuje nič, len stále nový začiatok, stále vyviera čistá, zlatistá voda z nekonečného prameňa lásky, ktorá je Boh. Hej, keď v ňom odpočívame v prameni Božom. Amen.